Takže čaute ďalšie videa, v tomto videu sme zase na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Včera samozrejme video nebolo, ako som hovoril, lebo nebol som doma, aj teraz je oneskorené, keďže som až teraz prišiel neskôr, no a... Tak, ale poďme do dnešného kontentu, ešte som sa nepozeral absolútne čo vyšlo, takže uvidím, nechám sa prekvapiť. Ak sa dnešné video bude páčiť, určite zanechajte like, ak si užívate tento content. Nezabudni zanechať odber, zapni sa odtvrkece pre viac podobného kontentu, ak si nový na tomto kanáli. No a my asi poďme rovno do toho, takže poďme sa pozrieť, čo teda dneska jej vydala. Takže najprv pozriem Objectives, tu nečakám absolútne nič, ale možno jej prekvapí Iop. Tento Cassie, to sme si vlastne hodnotili, ten vyzerá super a není to vôbec ťažký objektív. A vyzerá, že to je teda všetko. Iop. OK, uvidíme, ako často budú vychádzať tie Objectives, možno, že ďalší takýto upgrade objektív ako Mandy vyjde možno v stredu, uvidíme. No a my sa poďme pozrieť na SBCčky, či teda tam aspoň niečo vyšlo. Takže živé. Výzva budúcich hviezdy, toto tu bolo, untradeable. Výzva Footmess, toto bolo možno včera, nie som si istý. Jo, to tuším, že toto vyšlo včera spolu s Jovičom, ktorého tiež poviem vám na to svoj názor, ak ste nevideli náhodou na Instagrame storku. Toto je celkom pohodička, tradable peky, 74 rating, easy. Kde máme Foot 14. OK, to je z Foot Birthday. A čo dostanete? Untradeable 25 pek, untradeable valiček dvoch zácnych hráčov. Aký je na to, aké sú na to požiadavky? 75 rating, 85 chem, je tam jeden brick slot. Akože není to katastrofa, ale tiež to není ideálne. Ale možno to spravte pre ten pack. Toto tu bolo. Garantované momenty. Toto som videl v databázi, že proste bolo to v kóde už. Takže je to na 7 dní, není to repeatable, môžete to spraviť iba raz. Výmenou mužstva získate garantované hráče z edice, hráčské momenty či momenty TOTS. OK, čiže vlastne player moments SBC, ak to chápem správne, napríklad Bernardo Silva a tak ďalej. A Team of the Season moments karty, čiže tam môžu byť asi aj objektív karty, ktoré ste mohli získať. OK, ešte niečo? Jo, to by malo byť asi všetko. Poďme sa pozrieť na požiadavku na toto. To není zlé, 70 chem je síce trošku dosť, ale 84 rating plus TOTS, to není katastrofa. Neviem stále, či to akože stojí za to. Poďme sa pozrieť, aké karty vlastne v tom môžete dostať. Či som na niekoho zabudol takého super. A túto samozrejme hovorím. Jovič, čo je pozitívne je, že tu navždy. A tým pádom asi všetky, ktoré vyhrajú nejaké tie hlasovania, budú tu navždy. To je, čo je super, akože super EA. To je very nice. Ale... Za prvé, bola veľká debata, že či vlastne ten Jovič vyhral to hlasovanie spravodlivo, či to náhodou EA nejako nerigla a nedala to vlastne Kentovi na schvál. To si myslím osobne, že nie. Dva dôvody. Za prvé, bol úplne prvý v tom piku, okay? Bol úplne naľavo hneď ako prvý hráč a za druhé, bol z Reálu plus najvyšší rating. A casual hráči, ktorí nechápu tým hlasovaniam, proste prídu, uvidia player pick a že OK, zoberiem asi najvyšší rating, tento je z Reálu, ten mi niečo hovorí. Zoberú ho, pošlu do klubu a že OK. A potom zistia, aha, je to iba hosťovanie alebo niečo. Takže podľa mňa to je to, čo sa stalo, že proste hrozne veľa casual hráčov hlasovalo za Joviča len tak bezvedomo, lebo ani nevedeli, o čo ide. A preto vyhral. Takže nemyslím si, že to EA vyslovne, že rigla alebo nejako, že to skemla. Ale čo musím povedať, karta táto neláka ma. Akože dobré skilly, perfektná weak foot, rýchlosť, mech. Povedzte mi, ako je toto 90 rýchlosť. 88 zrýchlenie, 89 rýchlo šprintu. Jak je to 90? Toto by malo byť 88 alebo 89, ale OK. Stelba je slušná, prihrávky sú nič extra, dribbling je v pohode, celkom, akože celkom dobrý, a vytrvalosť je v pohode, dá sa. Čo je ale na ňom zle, ten jeho body type. Počul som, že jeho player moments karta 87 nebola vôbec dobrá, lebo proste dribbling nebol dobrý. Aj keď táto karta má dobrý dribbling, tak stále si myslím, že proste asi podľa toho, čo som počul a videl, že asi nebude úplne ten hráč do tej mety, proste podľa toho body type, že proste nebude mršný ani keby mal 99 mršnosť, hej, nebude proste ideálny ako nejaký Messi, Mbappé, Neymar a tak ďalej. Ale OK, dá sa. Lenže potom, keď sa pozriete na požiadavky, vyjde na nejakých 250k, možno si poviete, že to je v pohode. Nie, není to v pohode. Keďže deň predtým nám vydali tohto Perišiča 94 rating, podľa mňa lepšia karta ako on. Rovnaké skilly, rovnaká weak foot, rýchlejší, tuším, že rovnaké strely, lepšie prihrávky, lepší dribbling, lepšia vytrvalosť. Je lepší vo všetkom, je z Bayernu, hej, takže tiež ako Real, OK. A je z ligy, kde nemajú žiadne LZ-ko nejaké dobré, majú tam Kostiča, ktorý má zlú weak foot, takže to proste vyplní vyslovene takú štrbinu, alebo jak to povedať, že proste úplne, že mega hráč, ktorý proste je potrebný. 85 plus TOTS, nič viac. A vyjde na nejakých 110k. A potom za 93 Joviča
250-ka. Like, tak potom si poviete, že OK, tak toto nestojí za to, hej. Čiže podľa mňa celkom o ničom, škoda, za prvé, že tá karta nevyzerá úplne neuveriteľne, mohol dostať trošku aspoň väčší boost, a za druhé proste tá cena, podľa mňa nestojí za to, a škoda, že nevyšiel Kent. Dobre, takže to je myslím, že všetko. Poďme sa pozrieť na Futbin, už určite uvidíme ceny samotnej SBC a pozrieme si, vlastne vyšiel nejaký nový hráč, dneska vlastne nie. Môžeme sa pozrieť aspoň na toho Joviča, že čo by som na neho dal, akože aký hamstyle. Ja osobne by som 300 tisíc, no ľudia, tak to už dvojnásobne, išli hore ceny ratingov. To akože povedzte mi, stojí to za to? Podľa mňa nie. Pozrite sa na Prešiča, čo bude 150k maybe, keďže išli hore ceny. 136 tisíc. On stojí proste dvojnásobne viac, skoro, no hej, dvojnásobne viac a jednoducho ako, sorry, ale proste Perišič oveľa rýchlejší, rovnaká streľba, oveľa lepšie prihrávky, lepší dribling, lepšie obrana oveľa a aj lepšia fyzická sila. Proste je lepší vo všetkom. Perišič je lepší vo všetkom a ako, tu není čo riešiť. Táto SBCčka proste podľa mňa nestojí za to. Čiže čo sme chceli pozrieť je hamstyle. No, ja osobne by som na neho volil buď lovca kvôli tej pace, ktorá není najlepšia, alebo engine kvôli tej balance a agility, ktorá není úplne že topová, a aj tie prihrávky, alebo maybe sniper, neviem, ja by som sa rozhodoval medzi hunterom a engineom, si myslím, to by bolo asi čo by som sa ja rozhodoval, keby ste ho teda išli robiť. Takže škoda, podľa mňa celkom sklamanie. Poďme sa ale pozrieť na dnešné SBC, takže vyšlo toto, čo akože not great, not terrible, a vyšlo toto 90 tisíc. Stojí to za to? Akože není to zlé. Není to zlé, ale chcem vidieť tie player moments karty, lebo som zabudol, ktoré všetky vyšli, čiže player moments, toto sú oni. Takže kto je tu? Počkaj, takže chápem to tak, že môžete v tom dostať aj Hazarda? Myslím si, že hej. Myslím si, že v tom budú všetci, čiže môžete v tom dostať Hazarda, ktorého ak máte, tak rip. Ramosa, ak máte rip, Lukasa, ak máte rip. Hej, DHA, všetko toto vlastne, čo sú v SBCčkách. OK. Laporte, ktorý bol v objektívu, asi aj tých môžete dostať, predpokladám. A potom tu máte akože dosť takých priemerných hráčov, napríklad tento je celkom rip, hej. A tento je celkom rip. Akože je tam pár dobrých hráčov, Davis má lepšiu kartu, Upamecano to isté. A potom sa pozrieme na Tots Moments, kde ich nájdeme, je to tu alebo nie? Možno, že ich tu ani nemajú. Tots. Nemajú tu Tots Moments karty, hej. Tak to je celkom rip, to sa ani na to nepozrieme, lebo medzi Tots asi nebudú ukázané tie Tots Moments karty. Kto tam vôbec taký bol? Ja neviem si teraz ani vybaviť z hlavy nikoho. Boli, ale viem, že bolo ich dosť v Objectives, boli aj nejaké SBCčky. Neviem si teraz fakt vybaviť, či je tam niekto vyslovene, že mega. Viem, že Inks napríklad vyšiel Tots Moments, ale okrem toho si fakt neviem vybaviť. Ako, 90 je možno trošku moc, keďže môžete v tom dostať hráča, ktorého už máte a tak ďalej. Neviem ani, či by to vôbec budeme robiť. Akože není to zlé, vieme to pokraftiť celkom easy zo Sud Amerikanov a tak, ale koho tam môžete najlepšieho dostať? Hovorím Hazard, my ho máme, môžete ho získať z SBCčky. Ramos, my ho máme, môžete ho získať z SBCčky. Takže nie je tam nikto taký, že si poviete, že wow, toho potrebujem proste. Aspoň ja teda, hej, osobne. Takže neviem, dnešný content akože nič extra. Včerajší content bol celkom sklamanie kvôli tej cene Joviča hlavne. A kvôli tomu, že aj vyhral Jovič, ale to rozhodla komunita. A dnešný content taký priemer. Hej, nevyšlo toho mega veľa. Vyšlo toto, čo akože untradeable packy mech, a vyšlo toto, čo akože je to cool, ale čakal som to, keďže už to bolo v databázi nejaký ten deň, a tá cena akože není zlá, nepovedal by som, že je to scam vyslovene, ale proste nevidím v tom až takú veľkú pointu. Viem si preto, že pre casual hráčov to môže byť cool, ok? Pre casual hráčov, ktorí nemajú nejaké mega týmy, si proste to otvoria a taký Hazard by sa mu zišiel hneď do týmu, hej? Čiže asi pre tých, ktorí nemajú veľa týchto kariet, si môžete povedať, vieš čo, že skúsim to, že či náhodou nepadne ten Lukas, hej, napríklad, a nemusím ho robiť v SBCčke. Ale inak, keď máte už endgame tým a máte veľa týchto kariet, tak si myslím, že asi to není úplne, že akože wow, ako je to jedenkrát, možno to spravte z untradeable veci v klube so Sud Amerikanov, ale proste nemyslím si, že je to niečo, čo proste hardcore komunita bude, že wow, toto chcem proste, hej, že je to cool, ale nie je to nič neuveriteľné. Takže dnešný content priemer, včerajší content nič moc, takže škoda, že teraz trošku to išlo tak dolu vodou, snaď sa to zase nejako zlepší, snaď zase dostaneme nejaké tie výhodné SBCčky, ako sme mali tie prvé dni, a nejaké tie dobré objectives. Takže uvidíme, čo nás čaká teraz. Čo ma zaujíma je, že vlastne hlasovanie, počkajte, to chcem čeknúť,
že vlastne hlasovanie, jak často bude FIFA 20 Summer Heat. Chcem si pozrieť ten článok, čo EA dala. Toto je ono. Poďme sa pozrieť na neho. Čiže Summer Heat Voting. For 24 hours on select days throughout the campaign. Takže to vlastne to neuviedli. Proste na 24 hodín, v určité dni, počas tohto eventu, počas tohto proma, budú proste tie votingy. Čo je škoda, takže nevieme, či to môžeme čakať už zajtra, či to bude raz za týždeň, raz za dva týždeň, raz za dvakrát za týždeň, trikrát za týždeň. Kto vie, na nich bude čo najviac. Na čo sa teším je, že vlastne do food draftu pridajú toho Musu plus Kenta upgradenutého, že aspoň vo food drafte budú. To som čítal na Twitteri, že jeden čo robí videí, tak napísal, že bude potom in-game message, že sú v drafte pridaní, a aby sme vedeli, a že to bude až niekedy tento týždeň. Čo je škoda, že ja som si myslel, že ich tam pridajú hneď po tom hlasovaní, ale okej, pridajú ich tam až niekedy tento týždeň, takže to bude ešte cool, no a uvidím. A na čo sa ešte teším tiež vlastne, čo som zabudol, že ešte vlastne vôbec nevyšlo. Snad to vyjde tento týždeň. Summer Showdown Special Items. Na toto sa teším, to bude celkom cool. Takže uvidíme, kedy to príde. Dobre no, to bude ešte k dnešnému kontentu. Dajte mi v komentároch, čo si vymyslíte. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like, ak ste tu nový. Nezabudnite zanechať odber, zapísať notifikácie pre viac podobného daily contentu. Viem, že včera nebol, ale nebol som doma, čiže nemal som to ako natočiť. Teraz určite by sme sa mali asi celý týždeň minimálne vidieť každý deň. Takže to bude všetko. Ja s vami lúčim. A čaute.